Vítajte v úžasnom digitálnom cirkuse! Volám sa Kane a budem váš sprievodca. Ukážem vám tie najúžasnejšie dechberúca mysloprevrácajúce veci, aké ste kedy videli. No nie tak, Bubble? Presne tak, Kane, nemôže sa dočkať, čo si dnes pripravil. Nož nie je dovod zdržovať. Naše predstavenie môže začať. Jingle a Zubo a Kinger sú. Ragata, Chicks, taktiež Kofmo. Dejenie lietať zvyk ponad hviezdy, no prečo to nevie nik? Kde to? Kane, to je tvoje nové NPCčko alebo ďalší nováčik? Lebo ak je to nová postava, budeme musieť prerobiť celú tú zvučku. To už nezopakujem. No nie, zdá sa, že nový človek vstúpil do tohto sveta. Ako si mám dať dole tento headset? Len v tom pokračuj. Nám všetkým to zabralo. Čo sa deje? Ja som si na seba dal nejaký čudný headset a teraz som tu? Kto ste vy všetci? Prečo si to nemôžem dať dole? Kde som? Len sa skús ukludniť. Všetko bude v poriadku, nováčik. Všetci sme si tým prešli, len musíš pochopiť, že... Čo sa tu deje? Čo? Nie, moja drahá, tu nebudeme používať vulgarizmy. Úžasný digitálny cirkus je miesto, kde sa môžu zabaviť všetky vekové kategórie. Ty, moja kamarátka, si sa dostala do úžasného sveta divov, kde je možné všetko. Teda okrem nadávo. Preboha. No, a ako, no vieš, odídem? No už len hlavne nepanikár, ale my presne nevieme. Nemôžeš. Čo? Drž hubu, Jax. Ale áno, má pravdu. Vítaj vo svojom novom domove a novom tele. Nový domov? Čo ty myslíte? Ľudia, nebuďte zlí. Sme tu uviaznutí celé roky. Starý Kinger je tu vraj najdlhšie. Niekto spomenul zbierku Mizu? A už mu hrabe! Dobre, už to chápem. Toto je len sen a ja by som vám mala pritakávať, až kým sa nezobudím, však? Ako myslíš, decko? Oni mi rozbili moju komediálnu masku. Tak, Kane, máme pre nováčika dnes nejaké nové dobrodružstvo, alebo nie? Najprv by som našej novej členke rád ukázal priestory cirkusu. Poďme na to! Tak tu máme stan! Toto je miesto, kde nájdete svoje ubytovanie, ako aj množstvo ďalších aktivít. Medzi tieto aktivity patrí... loptičkové bazény, minigolf a ďalšie. A tu máme priestory. Utop sa v digitálnom jazere, alebo si užite atrakcie na digitálnom karnevale. Deň, noc, je toho moc, voľba je vaša, kozmický bufet. A to je všetko? Samozrejme, že nie. Toto je prázdnota. Jej sa väčšinou vyhýbame. Ale ja neviem, čo tam je. To je... Zostávame tu, kde môžem na vás dohliadať so stovkami svojich všade prítomných očí. Ahoj, Kane. Ja ťa milujem. Jaj, poďme preč, kým mesiac nezačne šantiť. Počkaj, čo to... Wow, to budeme dlho upratovať. Idem na to, šéfe. Prečo si len taká? Počkaj. To bol východ, čo som tam videla? Je to cesta von? Aký východ? Keby tu bola cesta von, dávno by sme všetci odišli. Hej, o čom to hovoríš? Uistujem ťa, že žiadny magický východ neexistuje. Pravdepodobne len zažívaš digitálne halucinácie. Spôsobené prechodom tvojej mysle na digitálnu rovinu. Ale ja prisahám, že som... Digitálne halucinácie.
Čo keby sme radšej hovorili o niečom inom? Ako napríklad o tvojom mene? Moje meno? Moje meno je... preboha, prečo si nepamätá svoje meno? Nikto si nepamätá svoje meno, keď vstúpi do digitálneho cirkusu. Jedna z mála vecí, ktorú nemám pod kontrolou, sú vaše mysle. Takže ti môžem len pomôcť vybrať nové. Ako sa volám? Netráp svoju hlavičku. Tvoje nové meno môže byť čokoľvek. Týmto uznávam, že tvoje zvolené meno nesmie porušovať licenčnú zmluvu digitálneho cirkusu, ktorá zakazuje mená obsahujúce nevhodný obsah. Nevhodný obsah zahrania ale nie je obmedzený na sexuálne explicitné materiály, obcestné, hanlivé, urážlivé, násilné alebo nezákonné výrazy alebo nadávky. Čo myslíš? Je mi to jedno, len niečo vyber. Tak, poďme na to. Čo hovoríš na XDDD? Máš pravdu, hrozné, skúsme znova. Čo si myslíš o pomni? Jasné, myslím, že... Neuveriteľné, máš pravdu, Jax! Mali by sme mať nové dobrodružstvo pre našu novú členku Pomni! To som povedal pred 5 minútami. Ty máš rada dobrodružstvo, aktivitu, zázraky, nebezpečenstvo, hrôzu, bolesť, utopenie, agóniu, smrť, friškotovú tortu. Au! Ty parazit! A ja naozaj... Keďže si tu nová, začneme jednoduchým vnútorným dobrodružstvom, aby si zvykla, ako to tu chodí. Čo? Nie, preboha! Nechcem žiadne vnútorné dobrodružstvo. Neboj sa, Zúbol. Bude to niečo nenápadné, čo sa môžeš pokojne nezúčastniť. Dnešným dobrodružstvom je... Chyťte glojkou! Presne tak! Celý cirkusový stan bude zamorený glojkami a vy ich musíte všetky pochytať! Ale čo sú zač? Som rád, že sa pýtaš, babo. Sú malé... A čo robia? Oni... Glonkovia sú malé nezbedné potvory, ktoré ukradnú všetko, na čo narazia. Prečo tieto humanoidné bytosti toto robia? Ako ich zastavíte? To budete musieť zistiť sami. Teraz veľa šťastia a užite si zábavu, moje hviezdičky! Čo to celé mal znamenať? To je len jedno z Kaneových dobrodružstiev. Sú to také malé zábavky, aby sme sa... aby sme sa tu nezbláznili. Hovor za seba. Ak ma niekto bude potrebovať, tak poďte sa. O bože, nie, preboha, nie! Nie, zabili Zúbol. Každopádne, chcete niečo pod zub? Počkať, mali by sme sa pozrieť na Kaufma. Myslím, že by rád spoznal Pomni. Moja nedobytná pevnosť! Chceš ísť s nami pozrieť Kaufma? Nie, vôbec. Myslím, že Kaufmo sa zbláznil. Naposledy, keď som s ním hovoril, neustále táral o nejakom východe. Tak ako ty, Pomni. Možno aj ty sa zblázniš. Ale počkať, a neznamená to, že východ predsa len existuje? Alebo to znamená, že ti pomaly, ale isto začína preskakovať. Nepôjdeme pomôcť Zúbol? No, myslím si, že by sme sa ho mali predsa len spýtať. Ak to je pravda, čo samozrejme nie je, keďže to je len sen. Stále si myslíš, že je to sen? A prečo sa na mňa tak pozeráš? Ja robím hocičo. Chcem len vidieť, ako sa niekomu dejú vtipné veci. Dobre, toto ma už nebaví. Ty, ja a Pomni pôjdeme za Kaufmom. Zatiaľ čo Citlivka a tento Šiši vyriešia nevyriešiteľnú Zúbol. Myslíš, že je dobrý nápad nechať ich spolu? Samozrejme, pred tebou sú dve mentálne najstabilnejšie a najschopnejšie postavy. Poďte, dámy, navštívime toho klauna. Moja komediálna maska je zase rozbitá. Gangle, vystrašila si ma. Takže tu bývame. Presnejšie tu spíme. Nie, že by sme potrebovali spánok, ale niekedy je dobré od všetkého si oddychnúť. Maj trochu rutinu, vieš. Určite tu niekde bude... pozri, toto je tvoja izba. Ja stále nechápem. Tieto dobrodružstvá, na čo ich vôbec máme? Prečo nemôžeme len pohľadať východ? No, aj sme to tak robili, keď sme sa tu prvýkrát ocitli, ale počasie si uvedomuješ, že východ neexistuje a večná honba za nedosiahnuteľným cieľom začína pomaly privádzať do šialenstva. A nakoniec sa zamýšľaš o zmysle tohto všetkého s šancou stratiť sa a zabudnúť, na čo si žil, a dosiahnutím vrcholu sa s tebou môže stať niečo ozaj hrozné.
ale dnes nemáme toto na práci. Predsa len dobrodružstva dávajú možnosť zamestnať svoju myseľ, aby bola zdravá a čistá. Dobre, že je to len sen, však pomny. Na čo sme tu? Čo tu robíme? Prišli sme k nášmu kamarátovi. Možno nie je v svojej izbe. Snáď je v poriadku. Neboj sa, bábika. Mám kľúč od jeho izby. Čo? Ako? Nemal by si mať kľúče od našich izieb? Ale od všetkého mám kľúč a nikomu to neprekáža. Inak, asi som si niečo zabudol v tvojej izbe, tak daj vedieť, ak to nájdeš. Nebojíš sa 100 nožiek, však. Jax! To je doslova jediné, čoho sa bojím. Prečo by si to robil? Čo je? Veď tá otázka s tým nemusí súvisieť. Len sa dopredu pýtam. Toto som hľadal. Ďakujem, že si mi to postrážil, Kaufy. Ja už asi pôjdem. Čau. Kauf ma abstraktovalo. No, to nevadí. Čo to je? Asi to hrozné, o čom som predtým hovorila, keď dosahuješ vrchol. Dobre, ešte ho možno napravíme. Zavoláme Kejna. Viem, že nevždy sme si sahli kvôli môjmu akože falošnému smiechu nad tvojimi vtipmi, prisám. Naozaj som si myslela, že som vtipná, ale som mala zlý deň. Hej, pomni. Nemohla by si mi prosím pomôcť. Pochopím to a nebudem chcieť. Prepáč! Neviem, na čo sa tu pozerám. Videli sme, ako jeden z Gloinkov odniesol kúsok zubu tam dole, pamätáš? Áno. Vďaka za zhrnutie. Človeče, vôbec nám to nejde, že? Ako to ide? Jax! Našli sme dieru zubu. Super. Ako sa má Kaufmo. Dúfam, že na mňa ešte nie je naštvatý za to, že som sa nesmiala jeho vtipom. Má sa výborne. Vlastne myslím, že som ho ešte nikdy nevidel takého šťastného. No, je dobré vedieť, že ešte úplne neprišiel o rozum. Vlastne ma požiadal, aby som ti odovzdal toto. Zbierka hmyzu? Myslím, že je to hniezdo. Haló? Ragata? Tak sa voláš však? Som tu! Hej, počúvaj. Ja nechcela som ťa tam len tak nechať, len... Pozri sa. Ja som nevedela, čo mám robiť. To je v poriadku. Teraz by si mala nájsť Kejna. On ma dokáže opraviť a postará sa o Kaufma. Okej, ale kde ho môžem nájsť? Práve, že ani neviem. Len sa popozrej okolo a volaj na ňo. Dobre, idem ho nájsť. Ty tu len zostaň.
Nie, že by si sa mohla hýbať, len vydrž. Hneď som späť, sľubujem. Ďaká. Pomný. Prepáč, tvoj prvý deň tu bol taký zlý. Áno, no, neboj sa o to. Len pôjdem zavolať Kaina. Haló, Kane? Máme tu taký menší problém. Za odporný neglajkostí kus hmoty, čo si trúfa narušiť hniezdo kráľovny Gloinkov. Takže ty si kráľovna? No mohla si sa opýtať na môj súhlas, predtým ešte ma donútila vidieť niečo také nechutné a odporné. Aké opovážlivé! Králičí drzaň si dovoluje otvárať ústa pred mojou kráľovskou majestátnosťou. No, ako kráľovská osoba by som sa rád dvorilo opýtal, či ste... tu je Zúbl. Ahoj, Zúbl. Pomôžte mi, vy idioti! Trochu drzé, Zúbl. Teraz ti nechcem pomôcť. Vždycky prehrám. Áno. Mám ťa. Hej! Kinger, ty jeden koko! To zvládne. Ukryt. Bože, kde je Kane? Zastúpenie farebných postav. Neuvedomujete si, že všetci musia byť Gloinkovia? Ja som Gloinkovia. Vy budete Gloinkovia. Boh bude Gloinkmi. Toto je hlúpe a divné. No, ale aj tak to stále sledujete. Nie som tu kvôli dobrodružstvu, alebo čo, len som sa prišiel schovať. Ďaká Bohu, že si v poriadku. Nezažila si tam náhodou nejakú televíznu súťaž, však? Čo? O čom to hovoríš? Čo sa to deje? To je len Kaufmo, nerob si starosti. Kaufmo sa abstrahoval? Nie, je v pohode. Máš pravdu, ako sa odtiaľto dostaneme? Ľudia, tadiaľ. Dámy majú prednosť. Počkať, prečo som to povedal? Počkať, Pomni tu ani nie je? Nebolo toto celé kvôli nej? Buď ticho.
Nepočujem eskalátor. Oh, Bubble, ty vždy vieš, ako ma donútiť povedať presne túto vetu. Oh, upozornenie na mojich vekyvoč v túto hodinu? O nie, niekto sa púšťa do prázdnoty! Totálne si pokazí dojem! Tak, máte to. Čo sa tu preboha stalo? Aha, moja práca. Kane! Kaufmo prešiel akousi Kaufmousou a abstrahoval. Kaufmo abstrahoval? Prečo mi to nikto nepovedal? A doja mi s tebou. Wow. Nemôžem uveriť, že Kaufmo sa tak ľahko vzdal. Teda nič zlom, Kinger, ale vždy som si myslela, že ďalší budeš ty. Ďakujem. Zrejme to ukazuje, že na Kingera sa nemôžeš spoľahnúť v ničom. Strašne to bolí. Musím sa ospravedlniť za klamstvo ohľadom východu. Vedel som, ako veľmi ste si všetci prijali, aby tu bol, ale viete, mal som veľké problémy rozhodnúť sa, čo tam dať na druhej strane a nakoniec to nikdy nedokončil. A viete, ako nemám rád, keď niekto vidí moju nedokončenú prácu. Najmä, ak vedie do prázdnoty. Každopádne, vy ste porazili kráľovnu Gloňkou, takže asi je po dobrodružstve. Vašou odmenou je lahodná digitálna hostina pripravená našou hlavnou šéfkuchárkou Bubble. Navarené je so všetkou láskou, ktorú vám legálne môžem dať. Viete, som docela hladný. Však si nič nerobil. A čo? Stále môžem byť hladný. No vlastne nie, pretože v tomto digitálnom svete nemusíme jesť, piť ani spať. Takže digitálne jedlo tu iba vytvára virtuálny pocit zjedenia, ale bez akýchkoľvek nutričných hodnôt. Bože, nešpekuluj. Odkedy si expertom na digitálny svet? Expert na čo?